Vážení zákazníci, drahí priatelia, dovolte mi týmto krátkym inštruktážnym videom predstaviť vám nové zariadenie v našom portfóliu. Jedná sa o model TP800 a je určené na zavádzanie pásky okolo palety. Tvrdíme, že toto zariadenie je vhodné do každého logistického priemyslu, kde sa páskujú palety. Ako určite viete, najkomplikovanejším spôsobom na zapáskovanie je prevliesť pásku okolo palety. Toto zariadenie má dve obrovské výhody. Má v sebe zásobník jazacej pásky, to znamená, že neťaháte k sebe ešte aj zásobník pásky a zároveň má v sebe na teleskopickom ramene namontovanú páskovačku, v tomto prípade našu ITA-24, ktorá má automatický mód. Tým pádom je páskovanie veľmi rýchle a veľmi efektívne. Obrovskou výhodou je, že pri páskovaní stále stojím a som vystretý. Takže v krátkosti predvediem. Nastavím si šírku palety a jediným ovládacím prvkom je tento joystick, kde pri pohybu dopredu zavádzam pásku, pri pohybu naspäť vraciam rameno do východzej polohy. Vidíte, že zavádzacie rameno prišlo ku mne, zadržím pásku a spodné rameno mi pásku jemne pritiahne. Tým pádom dostávam jeden koniec aj druhý koniec viazacej pásky pred páskovačku. Zapáskovanie je následne veľmi rýchle, pretože páskovačka je osadená v teleskopickom ramene. Zavarí, zachladí zvar, otvorím a môžem presunúť zariadenie na ďalšiu pozíciu. Opäť zavádzam, zachytím pásku rukou, vrátim rameno do východzej polohy, zavediem si pásku, zvar mám zachladený a presúvam sa na druhú pozíciu. Teraz si prestavím šírku palety na 1200 mm a opäť zavádzam, zachytím si pásku,